Máte vy alebo vaše bábätko problém s citlivou kožou, ktorá má sklon k podráždeniu alebo vzniku zaparenín? Ja som doktor Michal Scheibenreich a dnes si posvietime na Spiridea krempastu, ktorá pomáha v boji proti zapareninám a podráždeniu. Kľúčovou vlastnosťou krempasty je jej konzistencia, ktorá naberá na seba vlhkosť z podráždeného ložiska kože, udržuje kožu suchú a rýchlo ložisko regeneruje. Ideálne použitie krempasty je u detských pacientov, ktorí často trpia vznikom zaparenín v plienkovej oblasti, taktiež u dlhodobo ležiacich pacientov a ďalšie využitie krempasty je pri vzniku drobných odrenín, poranení a pri pocite svrbenia. Výhodou krempasty je, že je nemastná a ľahko sa zmýva. Vďaka svojmu širokému použitiu Spiridea krempastu odporúčam do každej domácnosti ako prvú pomoc, ktorá funguje a nesklame.